Čau lidi! Pohodě. Dávaj ty krypy, Jeb. Čo? Na čo mám srať? Ježišmaria. Prečo? Mala to ikonka vyšení. Tak sme... Oh my god! Jaká gas statian? Tinka, no mi nepatrí si Spiritu Sante. Že keby si sa to naučil hovoriť, bolo by dobré. A tak to povedz ty, malebek. Povedz to ty. Povedz to ty. Nope. I'm going back. Motherfucker. Už mi drbe. Pred kamerčou. Nechce sa fotiť. A teda no. Ja mám. Oh my god. Oh my gosh. Nerež mi chuj. Mark location. Attack the mark. Som vypol mikrofón. Ty koko, som ti fajn zarezal medzi cicky. Ty to mal povedať ako Kristus medzi ciciny. Detko jedného futbalistu volá Cicina. Z Liverpoolu. To blondiaka, jak sa volá? Piči. To, čo má copík. Drahý koko. Ten, čo má copík, jak sa volá? Jak sa volá? On ho volá proste Cicina, čo si moc dobre neobral. Idem. Georgopol. Georgopol proste. Budeme snajpiť na most? Ja idem na one. Čo? Na, jak sa volá, na kontiče. Čego ja? Tam ja patrím, teda, som piči. Ja patrím medzi kontiše. Drž piču, ja patrím na kontič. No ja patrím do ňoho. Je to v piči, tam je typek. Tak. Ja idem sem. Tu sú prázdne, čilec. Šulec! Minimálne s mojim skillom. PUBG ja patrím do kontiša. Takže ja nie? Hrám tak hrozne PUBG, že to ľud nevidel našiel. Tak na čo si v tomto videu? Trojka vesta, fajná. Hej, ty ešte tu pane po flavky. Tak ja zalezem do kontiša. Jeb. Ja mám trojku vestu, ja sa nebojím ničoho. Tak som piči. Emica, nie, guláš. Guláš je good. Ježišmaria, prepáč. Sniper supresor. To je tlmič, nie? Emica! Taký... Ale s otvorom. No na zbrana. Pánvička. Kondom ti tlmí sex? Nie. No tak. Jeb! Kokos, to s tlmičom po tebe fujem. Sumec! Áno? Help me! Tak ty si dead. Stopič. Keď mi helpneš, tak ti dám 5 eur. Mám 5 eur zadarmo. Tak nemám. Z ktorej matere ide? Prestičujem. Tak to piči. Ja ťa zabijem. To bol granát! Dobrá, ty. Dobre, sme v piči. Cez ľudia, cez!